Takže čaute ľudia, ja som Rado a dneska sme tu kvôli tomu, že vyhlasíme tú súťaž, jak som dával na našu stránku a ďakujeme vám za 1967 lajkov, čo je neuveriteľné na to, že to máme pár dní, fakt vám za to ďakujeme, vieme, že všetci sa pýtate na priváty, ale proste ťažko je to zohnať a dneska som si dokonca som si kúpil ten link, aby som na to sa mohol dať, lenže ten majiteľ to potom zatrhol registráciu, pritom je tam 10 ľudia, hej. Takže asi tak a ja to skúsim dneska s ním nejako vyriešiť a keď tu bude 2000 lajkov, čo je za chvíľočku, takže v pohode vám to sem dám a tak. Takže zapojilo sa sem fakt veľa ľudí, čo som veľmi rád. Je tu 197 komentárov minus môj, to je 190. Idem na random.org, aby ste fakt verili, že toto nikomu nenadržiavam ani tak podobne. Takže generate, je to číslo 30 a ideme teda od úplného dolku a napočítame číslo 30 a uvidíme, kto to bude. Je to inak postava na s7.cz, takže celkom v pohode. Je to postava a budem rád, keď to niekto vyhrá normálny, čo sa o to bude starať. Takže ideme spolu počítať 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Čiže označíme si 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. To si označíme 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Takže máme tu výhercu, ktorý je Matej Adam. Takže ja si ho takto pridám do priateľov. Pozriem si jeho profil a nemôžem mu napísať správu. To je celkom škoda. Tak ja sa s ním proste spojím a odozdám mu cenu. A vy, čo ste nevyhrali, určite neváhajte a proste stále si kúkajte stránku. Budú aj iné súťaže, bude robiť aj questík, budú to aj priváty. A chcem vás požiadať, aby ste fakt teda, ak chcete ten privát čo najskôr, aj pre mňa to musím ešte vybaviť poriadne, tak tuto môžete pozvať svojich priateľov. Ja som si ich tu 4 nepozval, aby sa na to mohol ukázať, keď pozvete svojich priateľov a nejaký dajú like, takže určite to pôjde rýchlejšie. A gratulujem teda výhercovi a ja som rozmýšľal, že proste s tou stránkou akože skončím ako admin, ale nie som si úplne rozhodnutý, pretože fakt questík, neviem, nemá nejaký záujem hľadať tie priváty alebo čo a neodpovedá ani na správy, ktoré sú smerované na ňo. Ja som dneska fakt písal a on mi proste, neviem, ukážem, fakt toto som mu celé napísal. Hej, a on mi napíše, že je na záhrade. Takže vidíš, proste som mu písal, že idem vyhlasovať súťaž, či nejde so mňou. Zobral si to o 8:45, je 8:45 teraz a ani mi neodpíše, takže celkom ma ignoruje. Neviem prečo, takže neviem, ešte si to nechám prebehnúť hlavou a uvidíme, ako to bude. Takže nezabudnite pozvať svojich priateľov a ja sa s vami lúčim a čau.